Kde bolo, tam bolo. V kraji takom smutnom, že tam dobrú noc nedávali líšky, ale televízne hlásateľky. Žil raz jeden chudobný človek, Jano Vajce, ktorý bol taký chudobný, že často za celý deň nezjedol nič, iba kúsok suchej kôrky požul a zapíjal ju vodou zo studničky. Strašné sucho tu máme teraz. A zapíjal ju vodou zo studničky, hoci v nej obsah dusičnánov dávno prekročil okresným hygienikom stanovenú normu 15 mg na liter pre kojencov a 50 mg pre dospelých. Večer si chcel zapáliť olejovú sviečku. Potom si však spomenul, že si na nej už v lani na Vianoce vypražil kožený opasok. A tak len po tme rozmýšľal o svojej biede. Ráno ten chudobný človek, Jano Vajce, našiel v poštovej schránke informačný leták z Výskumného ústavu výživy ľudu, na ktorom stálo jedno vajce denne. Chudobný človek iba smutne sklopil zrak a viac menej si pre seba vzdychol. No dobre, ale čo? Ale čo na tretí deň? A či táto moja bieda nemá konca kraja, či ako sa to ponovom vraví, nemá konca vyššieho územného celku? Nebudem tu ja takto po darovnici vysedúvať. Pôjdem do sveta šťastie hľadať. Vybral sa teda Vajce na vandrovku. Putuje. Keď stretne žabu. Kdeže ideš, Vajce? Spýtuje sa žaba. Idem na vandrovku. Ak chceš, môžeš ísť so mnou, aspoň nám bude veselšie. Nič netušiaca žaba sa vybrala na vandrovku s Vajcom. Pri najbližšej príležitosti ju Vajce zabil, stehenka si na pahrebe upiekol a zjedol. Putuje, keď tu stretne líšku. Kdeže ideš, Vajce? Položila poslednú otázku po svojom živote líška. Ide teda Vajce na vandrovku, stále sám, keď tu stretne vlka. Obchodníka s cennými papiermi, ba i člena parlamentného výboru pre výživu ľudu, ktorého miesto v parlamente po stretnutí s vandrujúcim Vajcom zaujme náhradník. Nasýtený Jano si spak ruky utrel ústa a viac menej pre seba si povedal: dobre, že som sa vybral na vandrovku. Doteraz môj biedný život nemal žiadnu cenu. Ale teraz už za niečo stojí.
A má pravdu, pretože nielen on, ale každé vajce dnes stojí oveľa viac ako vtedy v dávnych časoch.